se dotočí. Dobre, čiže... Aby ste vedeli, milí diváci, mám pre sebou Maťka, ktorý tlačí rezeň. Nie, tak sezóna 2009 bola určite, myslím si, že asi najlepšia sezóna wakeboardová, ako kedy bola. V podstate od tejto sezóny sme sa začali tak fakt sa poriadne venovať tomu wakeboardingu a nejazdili sme iba doma, ale boli sme treba aj na Filipínach dvakrát dokonca. Za čo som fakt vďačný a môžeme byť radi, že sme radi. Tá sezóna bola pre mňa dosť celkom úspešná, či sa týka Európy a majstra Slovenska, alebo či už jazdenia a trikov. Dosť som sa zlepšil, vyjazdil som sa, dokážem oveľa viac ako v roku 2008. Narcis! Dúfam, že sa to bude stále zlepšovať a že budeme mať také isté možnosti ako v tomto roku. Čiže od tohto roku ešte k tomu všetkému prišla aj taká menšia podpora od miestnych chalanov Wakeshop.sk, ktorí mi začali dávať dosky Hyperlight a oblečenie Tenaty. Za čo im fakt ďakujem, tí chalani. Čo je pre teba fakt dôležité, lebo ich hlame, že aj áno, dosky idú ako papier, takže treba. A som im fakt za to vďačný, že mi tak pomáhajú. Máš ťažké gule. No a ešte veľké poďakovanie a najväčšie poďakovanie ide môjmu veľkému Borsaliňovi, môjmu otcovi, ktorý ma asi zo všetkých najviac podporuje a lepšieho sponzora nenájdete fakt. Takže ďakujem. Next level, Nick Davis. Určite Nick Davis je next level. Keď budem veľký chcem, tak ja si ako Nick Davis. Chcel by som byť určite vo finále majstrovstiev sveta alebo Európy. To by bol môj osobný veľký úspech. Som veľmi rád. Tak a zviditeľniť sa trošku ešte viac medzi tými jazdcami a ako si byť poznaný. Takže tvoje ciele môžeme zhodnotiť akože to, čo si povedal, že dostať sa do finále svet Európa. Tak moje ciele sú jazdiť veľa, jazdiť dobre, užívať si to, jazdiť prírodosť hlavne a fakt, tak potom už to by malo ísť spolu s tým, sa dostať do finále a proste užívať si. A byť zdravý, to je hlavné. Čo by som im odkázal? Mm-hmm. Čo majú robiť, aby boli tam, kde ty? To im netreba až tak veľa. Len jazdiť a užívať si to fakt pre srandu. Jazdiť strašne veľa, na čom sa len dá. Odtiaľne na wakeboarde, na hoci čom aj na doskách, ja neviem. Na hoci čom jazdiť, zabávať sa pri tom a mať srandu do všetkého. Za 3 roky sa chcem vidieť aspoň v jednom nejakom medzinárodnom wakeboardovom videu. Napríklad. Alebo za 3 roky chcem dostávať dosky a viazania, všetko od Hyperlightu, mať komplet, všetko oblečenie a takto zadarmo napríklad. Čo sa týka viazania? A dostávať peniaze na výjazdy a nemať žiadne starosti, môcť chodiť na všetky preteky a tak. Troma vetami, tak tam stačí myslím jedným slovom, že to bolo fakt super. Nie je o čom. Maťo je dobrý parťák, dobre sa s ním spalo na jednej posteli. Neotravoval, neopríkával. Normálne, nehádali sme sa,
ponorky žiadne, bez problémov, nové triky, sranda, slnko, babi, ale len Maťo. Tajili sme, s Maťom sme sa dohodli, že neprezradíme triky, ktoré sme sa naučili tam a ktoré trénujeme. Kvôli tomu, aby sme viac ešte zatraktívnili Kubové video Next Level, ktoré sa chystá, už si určite pozrite, bude sa za to. Kvôli tomu sme to neprezradili vlastne, aby ľudia boli prekvapení, čo sa tam dáva, čo slovenskí švárni chlapci dokážu, či už na drevenej deske, wakeskate, alebo wakeboarde. Všetko bude prekvapenie, dnes to určite pozrite. Tak chcel by som poďakovať svojim, určite svojim rodičom za podporu, ktoré ma pustia stále na Filipíny a podporia ma s tým, dajú mi financie a tak. Určite Wakeshop.sk, Tenaty a Impelite, jednoznačne fakt ďakujem. A potom ešte Piťkovi Ščamburovi, že so mnou vydržal na Filipíny a chodil so mnou po pretekoch tento rok.